Takže ľudia, čaute, ja som pri novom videu. Dnes som tu z unboxingu na novú zbraň a volá sa Sledge-Fire. Nemohli ste vidieť úplne celé rozbaľovanie, preto lebo som bol teraz na tábore a tam som si ju kúpil a som nemal pri sebe kameru. Takže môžeme sa pustiť na to. Takže k zbrani dostanete 9 nerv šipiek. Je tu som Matúš, pozdrav. Ahoj. Ukážeme si detailnejší záber od spredu dozadu. Dobre, takže táto tu zbraň má jednu taktickú lištu a zatím mi naplníte 2. Dostanete k tomu takéto tu 3 ako keby nábojnice, do ktorých sa tak sunú šipky. Tak, a bude sa ich tam 3. Dobre. K zbrani dostanete takéto tu obkresľovačky zo zombie série, tu takého zombika, nerv, zbraň, zombie ruku. To ide na bok. Zbraň sa nabíja otváraním, že stlačíte túto poistku. Stlačíte. A potom môžete zohnúť. Dáte dovnútra túto akože nábojnicu. Zaklopnete. A zbraň je nabitá. Už môže streľať. Táto tu zbraň má veľkú výhodu, že streľa 3 šipky naraz. Lebo keď hrajete napríklad na životy 1, 2, viac, takže je to výhodné, keď trafíte, že sa nemôže uhnúť. Keď ja streľam, tak tie šipky nejdú rovno pred seba, ale po nejakej dĺžke 10 metroch idú už od seba, takže keby sa ten nepriateľ, ktorý hraje proti mne, chcel uhnúť, jedna z tých šipiek ho určite trafí. Tak to by bolo asi všetko vzhľadovo. A môžeme sa pustiť na streľbu. Stojí 30 eur? Áno, táto tu zbraň stojí 30 eur na mol.sk a nájdete ju aj za 38 eur v Altoys. Dobre, táto tu zbraň, ešte som zabudol povedať, že táto tu zbraň nemá žiadneho predchodcu. Taký predchodca by mohol byť toto tu. A to teda 2 šipky. Dobre, tak sa ideme vrhnúť na streľbu. Dobre. Takže bude sa streľať tamto. Tie zbraň. Stlačím. Nabijem. No už vlastne to bolo nabité. Dám dovnútra naboj. A vystrelím. 3 šipky. Zároveň. Normálne stlačíte, vyberiete. Dáte ďalší. A vystrelíte. Je to dobrá zbraň. Teraz pôjdeme ešte z väčšej ďalky. Táto tu zbraň neviem koľko streľa. Niekedy si to odmerám. Ale toto tu je teraz momentálne vzdialenosť nejakých, neviem, 12 metrov. WTF. Jaj, nedal som dovnútra šipky. Trošku fail. Ešte raz. Dobre ľudia. Videli ste, že všetky šipky leteli rovno a išli tu. Takže by zaleteli ešte ďalej. Všetky sa odrazili. Toto tu zbraň odporúčam, ale ešte som zabudol povedať, že k tejto tu zbrani nemám originál šipky, lebo tie sú úplne na hovno. Tá zbraň ich vypľúvala. A ešte jednu radu by som vám chcel dať pri tejto zbrani. Nikdy si nenechávajte šipky, keď dohráte napríklad prestrelky v tom, lebo vnútri sú tu také drážky. Tu kde mám prst, tam na spodku, nad tými tu hlúpostiami. A tie tú šipku z dola deformujú a potom nechce strieľať. A ja som spravil jednu hlúposť, že tie originál šipky, ktoré som dostal k tej zbrani, som tam nechal cez noc a sa dodrbali a na ďalší deň nechceli strieľať. Takže toto tu by bolo z toho videa všetko. Nezabudnite dať like, koment, odber a